Ahojte, volám sa Ivan. Dnes vám ukážem opustený areál na západnom Slovensku. Jedná sa o cintorín starých autobusov. Už od hlavnej do korán otvorenej brány vidno, že areál bol nechaný na pospas svojmu osudu. Pneumatiky v strede prijazdovej cesty. Predpokladám, že to bude nejaký kryt pre arcovťákov. Vchádzam do prvej budovy. Je tu akýsi plechom obitý bungalov. Rýchlo a lacno postaviteľná stavba pre bežné použitie. Je tu len pár zvyškov nábytku. Len málo z neho rozbili, väčšinu odniesli preč. Taktiež zobrali všetky dvere. V niektorých malých miestnostiach bola kancelária. Kým skrine a stoly odniesli, všetky dokumenty vysypali len tak na zem. Ťažko povedať, kedy firma reálne skončila svoju prevádzku. Na niektoré z dokumentov som sa pozrel detailnejšie. Najnovšie z nich boli vytvorené v roku 2009. Rádoví zamestnanci, predpokladám, že to boli šoféri, opravári a sekretárky, zarábali 300 až 500 eur. Čísla bez mena 4000 eur. Je to dosť veľký rozdiel. Ja som zarobil v roku 2009 niečo cez 400 eur. Zvláštne, že citlivé dokumenty sa tu len tak váľajú. Veľa z nich je plná osobných údajov zamestnancov. Záznam o tankovaní a spotrebe. S typom vozidla, ešpezetkou a menom vodiča. Plusy a mínusy v priemernej spotrebe. Je to ako v každej dopravnej firme. Keď ušetríte palivo, nedostanete za to odmenu. No pokiaľ máte nadspotrebu, zaplatíte si každý liter pohonných hmôt navyše. Toto je najväčšia miestnosť v plechovom bungalove. Dve lavičky pri stene. Dnes už slúži na niečo úplne iné. Na zemi sú stovky guličiek do aircoftových zbraní. Zrejme tu majú počas hry spawn, či ako to volajú. Vyradení, zasiahnutí hráči tu čakajú na koniec kola. Myslím, že areál starej firmy je pre arcovťákov vhodný. Príliš veľa ľudí okolo nechodí a najbližšie domy sú vzdialené viac ako 100 metrov. Okna aj priečky sú rozsekané na kusy. Z mäkkého sádu do kartónu vytrhali káble. Toto nespravili arcovťáci, ale nejakí osadníci z dedín okolo. Postupujem ďalej smerom ku garáži. Plechové dvere sú dokrán otvorené. Myslím, že tu bola kedysi autodielňa. Pre autobusy a iné nákladné autá. Niekoľko metrov dlhá montážna jama je zasypaná odpadkami. Mohli to sem nahádzať arcovťáci, aby betónová plocha bola čistá, teda čistejšia, pre lepší pôžitok z hry bez prekážok. V rohu miestnosti je boiler a menšie umývadlo. Je znečistené, zrejme od sadzí. V čase, keď dopravný podnik fungoval, zmestili sa sem dva autobusy. Hneď vedľa areálu je staré družstvo. Táto budova tiež kedysi patrila k nemu. Maštal prestavali na autodielňu. Vykurovali ju len železnou pecou. Klasickú izbovú teplotu zrejme nedosiahli, ale lepšie ako nič. Jej súčasťou bol malý sklad alebo kancelária. Obsah regálov je vysypaný po zemi. V samotnom regáli ostalo len pár vecí. Zvyšky náhradných dielov, ktoré už nikoho nezaujímajú. V druhej časti garáže je len staré torzo miešačky. Z polovice ju rozobrali, zrejme už nebude nikdy funkčná. Po celej dielni je niekoľko starých barelov z oleja. Väčšinou sú prázdne. Hneď pri východe je drevená maringotka. Aj v nej sú rozhádzané staré diely z aut. Napríklad tu kopa starých svetlometov. Vyzerajú, že patria do osobného auta, nie do autobusu. Jedna zo stien chýba, ťažko povedať, aký na to mali dôvod, keď ju takto zničili. V areáli sú ešte dve malé budovy. Malá, obyčajná garáž a sklad olejov. Nádrže sú stále tu. Taktiež je všetko rozhádzané. Jedna z nádrží je prevrátená. Leží na boku. Táto je prázdna, vo zvyšných dvoch je ešte nejaká tekutina. V garáži vedľa je len pár starých sedadiel.
a niekoľko celých sklenených tabúľ z okien autobusov. Teraz sa pôjdem pozrieť k odstaveným vozidlám. Žltobielý autobus. Na boku je výrazný nápis Doprávia. Podľa dokumentov v plechovom domčeku presne tak sa volala firma, ktorá areál prevádzkovala. Z autobusu je už vrak. Chýba predná maska a všetky sklá. Taktiež dvere kufrov už niekto odmontoval. Zvláštne je, že ani po rokoch pneumatiky úplne nesfúčali. Stále je v nich nejaký vzduch. Prístrojovka autobusu je taktiež rozbitá. Zjavne sa nechodilo do areálu primárne kradnúť, ale ničiť. Snažil som sa niečo nájsť o spomínanej firme Doprávia na internete. Bolo to zložité. Podobný, neoriginálny názov má veľa iných firiem. Častokrát líšiaci sa len pomlčkou v mene či miestom pôsobiska. Na evidencii dopravcov som našiel asi najdôveryhodnejšie informácie. Firma sa venovala prevažne nepravidelnej autobusovej doprave. Každému je jasné, že nepravidelné neznamená dobré. Skôr naopak. Preca, keď máte veľa autobusov za ešte viac peňazí, nie je dobré, keď stoja na dvore a nezarábajú na seba. Od 95. pribudli nejaké prímeské linky. Väčšinou len v oblasti Záhoria. Neskôr pribudli ďalšie linky. Z Bratislavy k Volkswagenu. A odtiaľ do okolitých obcí. No ani to dlhodobo nestačilo. Konkurencia v oblasti dopravy je na celom svete naozaj veľká. Nie len u nás na Slovensku. Taktiež byrokracia. Neustále pribúdajú podnikateľom nové povinnosti. Vek autobusov, premávajúcich na pravidelných linkách, je obmedzený. Podnikanie v doprave je čím ďalej ťažšie. Medzi autobusmi stojí a hrdzavie aj staré nákladné auto. Kabínu má vyklopenú. Zrejme tu skončilo z dôvodu poruchy. Buď sa niekto snažil motor opraviť, alebo len potreboval náhradný diel. Automat cisternu, bol to starý fekál, vyprázdnenie žumpy stalo 10 eur. Celkom dobrý podnikateľský zámer, ľudia budú srať vždy, vodič fekálu by mal robotu na veky. Teda, kým do dedín neprivedú kanalizáciu. Úplne vzadu sú dva osobné autá. Favorit, kedysi populárne auto, no dnes už zo slovenských ciest pomaly vymizol. Na cestách ich stretávam čím ďalej menej a väčšinou sú to len vraky, ktoré dojazdia do skončenia STK-čky, potom putujú na šrotovisko. Starý Peugeot. Tuším, že to je 309. Na podobnom som kedysi jazdil aj ja. Farba bola takmer rovnaká. Ja som mal Peugeot 205. Bol skoro taký istý, len mal iný kufor. 205 bola najspoľahlivejšie auto, ktoré som kedy vlastnil. Najviac sa mi páčila nízka spotreba nafty. V 2009 putovalo do automobilového neba. Počas šrotovného som ho vymenil za nový Fiat, ktorý sa stále neskutočne kazil. Obytné auto, stará Avia. Zadná časť je naplnená sedačkami z autobusov. Ako karavan je už nepoužiteľné. Celá je zničená, v stenách sú diery. Musí tu stáť už veľmi dlho. Dlhšie ako autobusy. Pozrel som sa aj na kataster portál. Pozemok, na ktorom areál dopravného podniku stojí, patrí Slovenskej republike. A čo sa týka budov, žiadny záznam o majiteľovi neexistuje. Budem rád, ak mi niekto do komentára napíše, čo sa tu vlastne stalo. Prečo firma neprevádzkuje autobusy naďalej? Myslím, že areál postavený len tak na poli je na túto činnosť ideálny. Bohužiaľ sa z neho stalo len vrakovisko, alebo airsoftové ihrisko. Stav sa plynutím času rapidne zhoršuje. Videl som fotky a video z minulého roku. Toto miesto bolo oveľa zachovalejšie ako je tomu dnes. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom mieste.